No takže byť a či nebyť. No povedz, ale ešte predtým, než odpovieš, sám seba sa spýtaj. Ktorá je biela, ktorá čierna, kedy je deň a kedy noc, kde je ráj, kde je peklo, ako je dobre, ako zle, prečo áno, prečo nie, čo je začiatok, čo koniec, to som ja, to si ty, ja teraz pýtam sa, byť či nebyť, byť či nebyť, nekonečná dilema. Presne tá, ktorá je tu odjak živá, prežíva aj naďalej v nás na jej dôkaz. Zaraz za čas objaví hlas, ktorý zahalí ťa otázkou. A to je sieť, z ktorej cesty späť nie. Ty preto odpovedáš a podľa odpovede dostávaš karty a hráš. Smer si vyberáš, pričom priama a široká je cesta, končiaca peklom a úzka a kľukatá je tá, ktorá smeruje za svetlom. No a keďže ani minca nepadá na hranu, preto aj ty musí zvoliť svoju stranu, len tebou vytvorenú a tiež tebou zastávanú. Pretože každý z nás sám si je tu zdrojcom, života tvorcom a myšlienok vládcom. Druhý môže ti byť radcom alebo zradcom, pretože tu každý má to svoje, no a väčšinu absolútne nezaujíma tvoje. To sú presne tie zdroje, kvôli ktorým život predstavuje neustále boje. A to nejsú iba moje paranoje, ale obrovské bludisko, východisko blízko. Ja neopustím boisko, pokým ty sám pravdu nespoznáš, neuznáš, že to, čo rozdáš, daruješ, patrí ti viac ako všetko, čo zoberieš, ale aj tak vždy len podľa seba vyberieš. Sám dileme odpovieš, no a preto je svet presne taký, aký si ho vytvoríš. No a tak mal by si to už konečne začať chápať, oči si otvárať a od zaboru klad rozoznávať a ľudí od ľudí rozpoznávať. Keď tak učiníš, zistíš, že klopeš na dvere a pritom len ty sám máš kľúč. No tak sa vo viere daj po smere k vyššej sfére, s odvahou, s ktorou svetelný lúč vybere sa hrdo krutou temnotou v každej jednej diere, v každej jednej diere, v každej jednej diere. Ľudská mysel ako to miesto nekonečných súbojov, opačných pólov, protikladov. Niekedy pod nadvládou kladov, ale pravdou je častá. Nadradenou záporu človek ale dostal ten dar. Aj ty si dostal ten dar a rozhoduješ na základe vlastného výberu, svojho vlastného výberu. Všetky myšlienky vytvárajú slova, no a slova podnecujú činy, nič na svete nedieje sa len tak bez príčiny. Všetky akcie dočkajú sa reakcie, no a všetci ľudia, čo súdia, sa raz prebudia a zistia, že bezcielne blúdia nekonečnou tmou a že život už prestal byť hrou, ríšou snov a stal sa ostrov odvetových činov a poslednou metou ich životov. Sami sebe stali sa Achillovou petou, zasiahnutou práve touto vetou, že každý raz dočká sa plodov a následky bude musieť znášať. A preto snaž sa farbu vnášať do životov iných, sivých, tých druhých, ktorých myšlienok zmocnila sa moc za majetok. Oni dokážu bez výčitok do huby ti schať a na druhý deň brata bude hrať, ale keď potrebuješ niekoho po boku mať, za chrbtom stáv, vtedy kamoš sa ti otočí, odbočí a zaútočí na lepšie postavenú osobu. Pre vlastnú potrebu a spotrebu dokáže diví, vtedy vie byť milý, plný silia v každej chvíli, ochotný na pomoc prísť, stále v ústrety výsť. Ty stal si sa Bohom a on je tvojim oddaným sluhom. Veľmi si ťa váži a stráži, ale to len pokým z teba ťaží. A všetko, čo máš a čo dáš, nevyťaží. Čo máš a čo dáš, nevyťaží. Ľudská mysel ako to miesto nekonečných súbojov, opačných pólov, protikladov. Niekedy pod nadvládou kladov, ale pravdou je častá a nadradenou záporu človek ale dostal ten dar. Aj ty si dostal ten dar a rozhoduješ na základe vlastného výberu, svojho vlastného výberu. Takže tu a teraz vítam ťa do vyššej ríše, ďaleko za hranicami skutočnosti, svet bez rozdielností, ktorý bol vytvorený za účasti predstavivosti dvoch bytostí, ktorým ale vypomohla fantázia, vrcholná dimenzia človeka a vďaka nej preniká tu teraz do vašich uší a duší invázia pravdy, explózia slov, ktoré prekonali hradby, vystavané myslou a stali sa zmyslom, podstatou vašich životov a tiež aj príčinou činov, ktoré postupne vykryštalizovali do spolupráce, kedy spojili sa častice z ulice do ucelenej dvojice diel. Jeden cieľ, a to preskočiť stereotypom vytvorené hranice a nájsť tamto miesto, kde len myšlienka je stavebný kameň, nekonečný prameň a plameň, ktorý dokáže ničiť alebo tvoriť. Musíš zvoliť, čo robiť, hovoriť, ako žiť a vôbec prežiť. Byť či nebyť, byť či nebyť. No tak čo? Našiel si odpoveď? Ak áno, no tak povedz, kde je vlastne rozdiel medzi tebou a mnou, medzi svetlom a tmou? No a to je presne mojou nekonečnou dilemou.